teraz ťa Adela opýtam. Vieš, odmala chodíš na záchod a robíš to, čo všetci ľudia. A tá voda nejakým spôsobom ide z teba von. Mm-hmm. Vieš mi ukázať približne rukou asi, akú to má formu. Formu, ako to tečie. Je to takto, ide to takto. Počkej, keď to ide zo mňa von. Áno. Iba si, či si to vôbec nejaký všimla, že ako ide tá voda z teba von? Vieš čo, niekedy tak sledujem, niekedy menej, ale je pravda, čo si mi teraz povedal, že keby sme viac si všímali možno, a teraz to zjednoduším, ako čúrame, prídeme na úžasné technológie z prírody. To znamená, nevieš? Neviem. Tak ja vám to ukážem. A to si... A to... Rukou. Takže ide takto. A že ide to tak krúti. Ale že to nie je vôbec nejaký obyčajný tanec a vôbec nie je náhoda. Keď my dýchame, tak dýchame takto. To vôbec, tento pohyb, to je genialita. Pesnička, poďte prosím ťa s týmto hodvábom. Tu na niečo ukážem s tým hodvábom. Znovu genialita. Žiadne, že to je... Inak už je pozvonení. Keby áno, už je pozvonení. Chcel... Všetci, kto chce, nech ide domov. Ale, my už iba preťahujeme. Ale ja nechcem napríklad ešte teda, takže... Ešte jeden, a nie, dobre, tento hodváb, dobre. Takže teraz, priatelia, toto je obyčajný hodváb. Môžeš sa potom prejsť, Adela. Kudne sa potom prejdi. Poď! Nemal by som sa ešte vyzúť, aby som nemusíš, cítila matku. Nemusíš, nie, majú tu pozametané. Poď! Juj, to je ale riečka. Nie je tam niečo zvláštne. Ryby. Pravdu? Ako nikdy som tak slobodne nechodila po bielej látke. A nikto mi nehovoril, to nevyperiem, to nevyžehlím. Dobre, pesnička, a teraz ideme najprv iba ho pretočíme, ale nevyhodíme ešte. Jej. Ja len sa pýtam, že keď toto človek skončí túto školu, kde sa zamestná?